Tento dom bol postavený koncom 19. storočia a jeho aktuálnym majiteľom je mesto Handlová. Samospráva vyhodnotila majetok ako nadbytočný. Preto už koncom roka 2021 bola vyhlásená obchodná verejná súťaž, ktorý poslanci odobrili aj na základe teda odborného odhadu, že cena tohto domu je vo výške 2475 eur. Do tejto obchodnej verejnej súťaže sa nikto neprihlásil, preto mesto Handlová vyhlásilo druhú verejnú súťaž, ktorá aktuálne teda prebieha. A poslanci schválili zníženie predajnej ceny na výšku 1856,65 eur. Rozprávame sa teda o tej stavbe, ale aj o pozemku, ktorý má výmeru viac ako 100 metrov štvorcových. Do roku 2020, kedy vypukol v budove požiar, bol rodinný dom obývaný. To znamená, že tam boli nájomníci, ktorí mali urobenú nájomnú zmluvu s mestským bytovým podnikom. Po tomto veľkom požiari, bohužiaľ, druhé nadzemné poschodie zaznamenalo teda veľmi veľké aj statické poškodenie s tým, že bude tam samozrejme nutná veľká investícia. Starý dom je postavený z tehál a nezapadá do architektúry starých kamenných nemeckých domov, ktoré sú na druhej strane štátnej cesty. Tieto domy, ktoré majú viac ako 130 rokov, si vyžadujú neustále aj väčšiu pozornosť, aj väčšie investície do ich údržby. A v podstate finančná situácia mesta nie je taká, aby mohlo všetky nájomné domy dávať do takého stavu, aby boli v 100% stave. Preto teda postupne prehodnocuje aj poslanecký zbor, čo sa môže dostať do toho, že je to nadbytočný majetok. A v tom prípade teda mesto postupuje transparentne, vyhlasuje obchodné verejné súťaže a na základe vlastne vyhodnotenia potom je tento majetok odpredaný. Druhé kolo verejnej obchodnej súťaže na predaj tejto nehnuteľnosti bude trvať do 9. mája tohto roku.